V Dolnom Kubíne sa v sobotu 27. januára bojovalo o Oravský pohár v karate. Pretekári si na podujatí Orava Cup 2024 zmerali sily vo viacerých disciplínach. Je to okolo 380 pretekárov z celého Slovenska. Tento rok aj minulý rok vlastne prišli pretekári z Maďarska, z Budapešte. Je to celkom dobrý významný klub, takže podporili tento turnaj vlastne aj Maďarska. Tak verím, že to bude úspešné aj pre nich, aj pre všetkých pretekárov. Karatisti na 13. ročníku Orava Cup 2024 súperili v športovom zápase kumite a športových cvičeniach kata. Súťažiaci boli v disciplínach rozdelení podľa veku a úrovne. Najviac obsadené kategórie sú tie detské, samozrejme, tí dospelí už viac menej nesúťažia teraz, lebo majú prípravu na majstrovstvá Európy do Gruzínska, kde sa odchádza vlastne o týždeň, takže oni už nemôžu riskovať nejaké zranenia. Takže väčšinou tie kategórie sú obsadené s tými malými kategóriami, detičkami tých 15 rokov. Karate sa venujem dlho, asi od 6 rokov. Zatiaľ nemám nejaké veľké ocenenie, ale pár prvých súťaží. Atmosféra je fajn, troška v strese, ale v pohode. Cvičil som každý deň skoro a pripravoval som sa na to ešte. Piatok som sa všetko pripravil, zuby som si vyčistil, tie na kumite. Bol som na kata, tam som mal druhé miesto a ešte čakám na kumite. Troška v strese som, troška viac. Svoje želieska v ohni mal aj Dolný Kubín. Tunajší klub Akadémia Karate Dolný Kubín reprezentovalo 18 pretekárov. Zatiaľ boli súťažiť v disciplíne kata, kde sa podarilo Kataríne Garajovej získať tretie miesto. Teraz bola ďalšia Elka Fačková, ktorá v kumite získala ďalšie tretie miesto a ostatní zatiaľ čakajú na ďalšie kategórie. Sa pripravili veľmi dobre, trénovali sme aj doma, ale aj veľa vecí na tréningu a podľa mňa je super. Som práve pred kumite, ale nejak to dám. Pripravovala som sa celé tá 2 týždňa a dúfam, že vyhrám. Cítim sa, že by som mohla stať na stupienku víťazov. Ja som sa hlavne pripravovala na tréningu. Doma som moc necvičila, ale prešla som si to, čo mi nešlo a kata som neúspela zatiaľ, tak dúfam, že uspiem v kumite. Sústreca, pozícia. Čakaj, ide pozícia. Teraz. Sú tu kluby, ktoré sú aj z Maďarska, v rámci celého Slovenska a sú tu aj nejakí poľskí pretekári. Súťaž prebieha vždycky veľmi svižne a nikdy nemáme žiadne problémy, takže sa chcem poďakovať organizátorovi za to, že zorganizoval túto súťaž. Ja môžem za mesto Dolný Kubín povedať, že sme veľmi radi, že tento turnaj tu má takú dlhú tradíciu a je to naozaj úžasné, koľko detí a rodičov sa zišlo v Dolnom Kubíne. Takže veľmi sa tešíme a sme radi, že môžeme toto podujatie podporiť po každej stránke. Ako sa darilo dolnokubínskym pretekárom, ale i celkové výsledky z 13. ročníka súťaže Orava Cup 2024 si môžete pozrieť na uvedenej stránke.